Drahí priatelia, v nedeľu ráno mi zavolala mama. Plakala. V nedeľu nad ránom, keď sme prišli z volebnej noci Ivana Korčoka, tak ma doma čakal môj 16-ročný syn, plný zúfalstva. V nedeľu ráno, keď sme sa prebudili, sme boli smutní a mali sme ako keby hlavy dole. A vtedy mi začali prichádzať správy od ľudí, od vás. Pán Naď, dajte nám nádej. Pán Naď, my chceme mať hlavu hore. Pán Naď, toto nemôže trvať večne. Potrebujeme vidieť svetlo na konci tunela. My chceme žiť v demokratickej vlasti. My chceme žiť v slobode. My chceme patriť na západ. My chceme byť priateľmi s Ukrajinou. My chceme pomáhať Ukrajine proti barbarským Rusom, ktorí tam aj v tomto momente zabíjajú ľudí. Pán Naď, dajte nám nádej. A ja som si v tom moment uvedomil, že my tu nádej ľuďom na Slovensku dať musíme.